Potrebujem sa upokojiť. Potrebujem mať pokoj. Tu nemôžem nikomu ublížiť. Nikomu. Kde si bol, Augusto? Skôr, než som si všimla, bol si preč. Vybavil som jednu záležitosť. Aký druh záležitostí sa vybavuje na svitaní? Nezabúdaj, že jediný, kto tu kladie otázky, som ja. Vieš, že po toľkých rokoch sa mi ešte stále páčiš. Stále ťa milujem. A ja teba tiež. Čím to voniaš? Čím to voniaš? Prečo Kolínskou? Áno, viem, že Kolínskou, ale nie je moja ani tvoja. Á, dosť prosím ťa, prestaň vravieť hlúposti. Nemám žiadnu avantúru. Ty si myslíš, že som hlúpa? Veď vonieš ženským parfumom a ten parfum rozhodne nie je môj. Dosť, Amparo, za koho ma máš? Prečo musíš veriť klebetám svojich kamarátok? S kým ma podvádzaš teraz? Chcem vedieť, či je mladá. Či je pekná. Chcem vedieť, prečo chodíš za ňou a neprídeš za mnou, keď ja som stále ochotná ťa uspokojiť. A či ja to isté nerobím tiež tebe? Žiješ si ako kráľovná. Koľko ľudí by si prijalo žiť v takomto luxuse a pohodlí, aké máš? A namiesto robenia scén by si mi mala byť vďačná. Že sa venujem práci, aby som uspokojil všetky tie tvoje rozmary. Vieš čo? Bola by som radšej oveľa chudobnejšia. Ale oveľa chudobnejšia. Len keby som mala to, čo som vždy chcela. Lásku. Lásku. Len pre seba. Len pre seba. Viem, že máš v živote dosť vlastných problémov, aby som za tebou chodila so svojimi. Ale potrebovala som to niekomu povedať. Sama by som sa tým zadusila. Nie, urobila si veľmi dobre, Amparo. Ako keď sme boli mladé a všetko sme si hovorili. Áno. Prečo sme to prestali robiť? Ja neviem. Myslím, že možno sme sa navzájom vzdialili, hoci sme si to ani neuvedomili. Áno, ale niečo sa stalo. Spomínam si, že od toho leta, čo sme boli s Augustovou rodinou v Cuernavaci, už nič nebolo rovnaké. Nie! Nad čím si sa zamyslela? Nie, to nič. Snažila som si spomenúť, či sa niečo stalo, ale nie. Myslím, že sme sa vzdialili, keď som sa vydala za Serchia a ty za Augusta. Vieš, čo je najčudnejšie? Čo? Totiž, že i napriek tomu, že Augusto je niekedy taký tvrdý a že moja vlastná dcéra ani ty nechápete, prečo s ním stále som. Ja ho potrebujem. Ja ho milujem ako v prvý deň. Napriek podozreniu, že ťa podvádza? Áno. Áno, napriek tomu. Nemohla by som bez neho žiť. Prepáč, ale teraz s tebou nemôže hovoriť. Ako to, že nie? Je tam Mauricio. Mne je jedno, s kým Ale je. tam nemôžeš. Dobrý deň, Elsa. Dobrý deň, pani. Je tu môj muž? Samozrejme, áno. Dobrý deň, pani. Ahoj, Isaura. Mami, rád ťa vidím. Musím s tvojim otcom prebrať nejakú záležitosť a pretože som išla okolo, rozhodla som sa tu zastaviť. Dobre si urobila. Ty si pani a majiteľka toho všetkého. Miláčik, ako rád ťa tu vidím. Poď ďalej, zlato. Dáš si niečo? Poď. Nie, teraz nie. Ďakujem. Čo narobíš? Vidíš, akú rolu v jeho živote hráš. To
Toto sa mi len tam stáva, dievča. Vieš, nerada sa s tou ženou stretávam. Ale prosím ťa, miláčik, nemôžem ti vyhovieť. Písala je skvelá pracovníčka. Nezabudni, že vlastní ten patent na strojné zariadenie, ktoré používame. Augusto, ja ťa milujem. A myslím, že by som ťa nemala tak veľmi milovať. Prosím ťa, miláčik, prečo mi toto vravíš? Pretože nemá zmysel hovoriť o veciach, ktoré nám ubližujú. Ale ja neznesiem, aby si ma podvádzal. Aby si mal avantúry s takými ženskými, ktoré ti dávajú len... Miláčik, toto nehovor. Daj mi ruku. Daj mi ruku. Upokoj sa. Ty si moja žena. Si jediná, o ktorú mám záujem. Tak mi prisahaj, že už nebudeš mať žiadny ďalší románik. Prisahaj. Prisahaj, Augusto, potrebujem, aby si to urobil. Oprisahaj to. Čo viac môžem urobiť, aby si bola šťastná a spokojná? Môžem žiadať čokoľvek? Samozrejme, čo chceš, pokiaľ je to v mojich silách. Predstav si, že Elvíra Fonseková sa sťahuje z Mexika a predáva svoju materskú škôlku. Čo keby si ju kúpil a dal ju Juliane k narodeninám? Nie. To v žiadnom prípade. Žiadaj ma o čokoľvek iné, ale toto rozhodne nie. Prosím ťa, Augusto. Juliana vždy chcela mať škôlku a teraz je toto pre ňu príležitosť. Prepáč mi, ale ty si nepochopila, že ženy v mojej rodine nikdy nebudú pracovať. Nevyťahuj znovu túto tému. Ako začne žena raz zarábať peniaze, myslí si, že môže ovládať celý svet. A všetko tým pokazí. Vieš, Augusto, už som schopná všeličo prehryznúť, ale Juliana na to nemá povahu. Ak ju nechceš stratiť, musíš trochu ustúpiť. Chcem jej dať toto prekvapenie. A chcem ju vidieť šťastnú a seba realizovanú. Nech sa realizuje, súhlasím, nič proti tomu nemám. Ale nie prácou. A vôbec, namiesto, aby si jej stále hľadala prácu, mala by si sa radšej poriadne rozhliadnúť, či niekde nie je chlapec, ktorý by stál za to. Myslíme, že už je na čase, aby sa vydala a založila si vlastnú rodinu. Nemyslíš? Ja by som to tiež chcela. Ale myslím, že Juliana nie je pre manželstvo.